%, je, tak by som povedal, na úrovni a tých 80%. Tí mladí sú dosť drzí, to je na nich vidno. Tak 50% by som povedala, že áno, podľa toho, čo tu vidím. Nemajú kde ísť. Majú dlhú chvíľu. Hovorím, že sú to väčšinou drogy, určite. Vychodia na títo lampy, na takéto, povedzme, na tie pouličné svietidlá, prilepujú tam petardy, rozbijajú tie skla. Nemajú sa kde baviť tie decka. Myslím, že je to tým flákaním. Oni sa jednoducho tu nudia a potom vlastne to vyzerá tak, ako to vyzerá. Dosť agresívna, vulgárna. Po obede sú vonku, večer sú vonku, v noci sú vonku, ak sú iní pri počítačoch, to je všetko. Teraz samé počítače, samé drogy, samý alkohol všade naokolo, takže neviem. Prvý raz som sa stretla s týmito ľuďmi na Hajku, aj s mladými ľuďmi, tým, že sa tu kradne. Ich správanie je strašne zlé, strašne chrápunské. Ako keby nemali perspektívu, ako keby ich nič dopredu nezaujímalo. Dnes je dnes, čo bude zajtra, to ma nezaujíma. Neviem, lepšie to už nebude asi, len k horšiemu to ide. Na tomto sídlisku si myslím, že je to dosť zlé. Nie len na sídlisku. Stredoškoláci tu už prakticky vôbec nemajú žiadnu šancu nejako tráviť športovo alebo kultúrne nejaký voľný čas. A žiadne hryska fotbalové tu není, volejbalové hrysko tu není, nič tu nemajú. Vidím napríklad veľa skaterov, ktorí by sa radi vozili, ale nemajú kde, všade sú odháňaní. Chodia vonku, fajčia. Niekedy. Je to také smutné, pusté. Nie je to, úplne je to i odlišné, ako je to v meste. Tie deti vlastne unikajú odtiaľ, neviem, presťahovať sa. Vytvoriť niečo nové. Samé grafity, kde môžu a už aj tie fasády sú trošku. Keď sa o to trošku nezaujímate, tak oni to, nikto im nepovie, že to nemôžu, tak to spravia. Tie paneláky a tie sídliska, vlastne to je akože hromada betónu podľa mňa. Ten priestor je tam minimálny na taký život pre mladých ľudí. Že tie ihriska sú viac menej robené pre deti do tých, povedal by som, do tých 15 rokov. Ihrisiek je veľmi málo a väčšinou sú zničené. Náš vchod je úplne zničený od nich. Ale to je na každom mladom sídlisku, si myslím, že nemôžu byť všetci len ako takí dobrí, ale že niekto to kazí predsa. No nemajú kde hrať nič, no nemajú, no prakticky nemajú nič. Oni svojím spôsobom ničia si to sami, je to taký začarovaný kruh podľa mňa. Hajík, deti, plných zlodejov. Že starky, daj nám cigarety. Po cigarete. Ja poviem, ja nemám, ja nefajčím, že tak nám daj 50 korún. Ja poviem, tu mám 20 korún, tak povedal mi, že aby som si ich vstrčil, že to, čo si kúpi za 20 korún. A bol som rád, že som obešiel ze suchú hubu. No.